Manuel je Mexičan a rozhodol sa aj so svojím synom, že sa usadí v Bratislave. K tomu tvojmu bytu, ktorý hľadáme, kde ho budeme hľadať? Lokality asi môže byť v Ružinov a chcem trojizbový byt a s balkónom, aj pivnicu. Aj s parkovaním? Áno, áno. Len či ty máš predstavu, koľko by to mohlo stáť, vieš to? Ale ne pesos. Nie. Môže byť 300 tisíc eur. Max. Max. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.